dnes, pokiaľ toto video vyjde správne, je piatok, čo znamená, že je to posledný deň, kedy sa predáva moja limitovaná edícia merču. Takže choďte na clarisa.sk. Ten merch sa už nikdy v živote nebude predávať. Takže pokiaľ si ho nekúpiš dodnes, máš smolu. Neverím, idem točiť video a Elvis práve teraz začne spievať. Dobre ľudia, čo sa stalo? Ja normálne som z toho mala depresie. Odkedy som natočila to video s Talking Benom, čo bolo úplne random shipped video. Kdy vyjde ďalší díl? Clariso, natoč ďalší díl. Natoč ďalší video Talking Friends. To video reálne ani nebolo vtipné. To video skôr bolo mega trapné. Aspoň mne to tak príde, samozrejme, každý má iný pohľad na seba. A ďalšie komentáre tam boli na to, že Clarisa, tie zvieratka majú kamery v očiach. Dovoj si bocho. Tak to ideme dneska zase otestovať. V tomto videu som sa rozhodla, že nevyskúšame iba jednu, dve hry. Vyskúšame 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vyskúšame 10 hier. Ľudia mi písali, že tá hra je fakt nebezpečná a že zvieratá od nich pýtali aj adresu. Tak akože let's go. So like someone was behind the eyes watching you at all times, even if you're off the app. Proste rozpráva tam o tom, že proste mala vždy pocit, že niekto na ňu čumí. It's been around for about a year. To je extrém. To je extrém. Normálne ono to bolo v telke. Prvé zvieratko musíme dať samozrejme Bena, pretože je to najväčší ču. Let's go, je to moje detstvo. Tak OK, čo sa to deje? Ahoj Ben. Mám tu nejaké skúmalky, ideme splodiť dieťa. Čo to je? Tornádo! Ono je to podľa mňa originálne strašne shit hra. Neviem prečo, má to nejaký ako význam. Predstav si, že... Shut the fuck up. Predstav si, že máš dieťa. Je strašne otravné. Držu. Je strašne otravné a proste dáš mu do ruky tablet, dáš mu do ruky túto hru a let's go. Dobre, OK, ideme sa s tebou hrať, Ben. Ben, vidíš ma? Vidíš ma? Vidíš ma? More. Dobre, ideme si zavolať, no poďme, klasika. Ahoj, myslíš si, že som gay? Nie? Tak čau. Ben, prosím ťa, ja viem, že rozprávam sa s tabletom a nie si žiadny Shut the fuck. Ja to ani nepočujem, ja si ťa musím to viesť na hlas. Strašne vtipné, že jo, ja už som tak ako stará. Vieš čo, teraz som mala 17, ja už som tak stará, že už ani nepočujem. Ja som boomer, takže vy ste mali pravdu, ja som fakt vaša mami. Už buď ticho. Počkaj, takže ty si taký daddy, takže môžeme ako spolu tvoriť pár, že ja budem mami a ty budeš daddy? Fuj, dobre, tak nepáči sa mu to. Prosím ťa, ja viem, že si iba virtuálny pes a nemáš žiadne kamery v očiach, že nie? Mne sa chce plakať, ja prisahám, ja mám slzy v očiach. Ben, uvedomuješ si, že si ma rozplakal? Ja to vzdávam. Ben je trapný. Ideme na ďalšiu aplikáciu. Takže Ben nám povedal... Počkaj. Ideme sa ho spýtať, či vie moju adresu. Ahoj Ben, vieš moju adresu? OK, to je dobré. Vidíte, dobre, takže nikto nevie, je to úplne v cajku. Ďalšiu aplikáciu, ktorú tu máme, Angelu si teďko nedáme. Ako ďalšiu aplikáciu tu máme Talking Tom, pretože to je moje detstvo. Ja som mala najradšej Talking Toma, pretože bol to krásny kocúr. When were you born? I guess. Áno, of course. Ty vole, tak to má úplne divný zvuk. Ahoj Tom, ty gay. Ahoj Tom, ty gay. Počkaj. Tu sú vlastne tieto veci a tu je zase Ben. Kliknem. On to spadne na zem a zase je tu Ben a klasika. Hej ty vole, o čom to je? Ako chápem, mňa to veľmi bavilo, keď som bola malá. O čom to je? Ja pevne verím, že to nie je iba moje detstvo, táto hra. A chcem sa vás spýtať, čo sme na tej hre videli tak zaujímavé? Chápem, zvieratko, pekná mačička, že jo? Ja pevne verím, že to nie je iba. Čo sme na tej hre videli tak zaujímavé? Chápem, zvieratko, pekná. Asi nám prišlo vtipné, že to zviera po nás opakuje s tenčeným hlasom. To mi pripomína to staré dobré obdobie, kedy mi ľudia písali, že Clariso, ty používaš clownfish? Ó, ty si ale romantik, jo. Ja sa nečudujem, že som milovala Toma. Pozrite sa, a teraz kliknem. On mi dal rúžu! Hej, ty si správny chlap, Tom. Ten bueno okamih, keď všetko ostatné môže počkať.